Študentov Biblie vítam pri ďalšej časti. Pokračujeme a pozbudzujem vás, aby ste vydržali celý rok, lebo sme iba asi v prvom mesiaci, ale vydržme, uvidíte, že sa to oplatí. Minule sme prišli k tomu, že Izrael vychádza z Egypta, odchádza od faraóna a samozrejme egyptské vojsko sa snaží dostihnúť Izrael. A tu si treba uvedomiť jednu vec, že Boh má plán a nechce, aby Boží ľud zostal v zajatí, zostal v otroctve. Boží plán je sloboda. Samozrejme, slobodu netreba zneužívať na to, že človek si môže robiť, čo chce, to je anarchia, to není sloboda, je to zlé, ale Boh chce, aby človek bol slobodný, aby nebol pod útlakom. A Boh má riešenie a veľakrát je to na nás, aby sme zobrali tzv. Palicu do ruky, autoritu a vedeli ju správne používať. Vedeli sme ju natočiť správnym smerom. Napríklad, keď není cesta dopredu, treba zobrať palicu a treba obrátiť sa na more a vidíme, že more sa otvorilo a nie hociako. More nevyschlo, ale more stálo, ako je napísané, ako múr, po ľavici, po pravici a Izrael prešiel stredom. Podľa mňa dosť veľký zázrak. Prečo? Lebo Boh je mocný, Boh je veľký. A neskôr Mojžiš mal dokonca vystrieť tú ruku aj naspäť na more, ale tak, aby sa zatvorilo, tak, aby nepriateľ bol proste porazený. A to je možno aj poučenie pre nás, že nestačí len vidieť správny smer, ale treba použiť autoritu na to, aby sme aj ukončili to prenasledovanie nepriateľa v našich životoch. Potom začnú spievať tzv. Pieseň Mojžišovú. A podľa mňa to nebol hociaký spev, lebo neskôr čítame, že Mária zobrala bubon a išli s ňou dcéry Izraela a pridali sa kolotance. A viete, keď už ako takto povedal, že to už je vtedy riadna aj chvála, taká riadna sláva, eufória, že keď už sa začne tancovať, to už je veľké víťazstvo a vtedy naozaj sa hýbu veci. A toto sa stalo a bol na to aj dôvod. Potom čítame, že po 3 dňoch putovania prídu k vode konečne, sme samozrejme na púšti a predstavte si, voda je horká. Nikto by to nečakal, zvlášť keď všetci najprv počuli, že Boh nás vedie do zasľúbenej zeme, že je s nami a predstavte si, prídu k horkej vode, k tzv. Mare a presne tu sa ukáže, čo je v našom srdci. Aj my to vieme zistiť, čo je v našom srdci. Či začneme reptať, že veci nejdú tak, ako majú. Začneme sa sťažovať, padneme do horkosti. A nie nadarmo je to jedna z prvých prekážok, lebo horkosť a reptanie treba vyriešiť hneď na začiatku. Tí, ktorí nereptali, došli do konca. Napríklad Jozua, Kálev. Nereptali, ale stále tvrdili, že keď to Boh povedal, tak tam prídeme, Boh sa o nás postará a ľudia, ktorí nemali vieru, tak začali proste reptať, padli do horkosti a dopadlo to zle. Boh má hneď riešenie, samozrejme, hovorí Mojžišovi, že hoď tam drevo, to je poukázané na evanjelium, možno na drevo kríža a proste hodiť to treba do vody, do tej situácie a vidíte, že voda sa stala pitnou. A preto, keď príde prekážka, použijeme evanjelium. Evanjelium je dobrá správa. Treba použiť dobre Božie slovo, treba ho hodiť do tej situácie a náš život nemusí zastať a môže pokračovať ďalej. A dokonca Boh tu hovorí, že mám zmluvné meno a to zmluvné meno je Jahve Rafa. Ja som ten, ktorý ťa uzdravuje a toto treba úplne uchopiť, keď vie Boh uzdraviť horké vody, vie uzdraviť aj našu horkosť, aj to, čo v našom živote je nezdravé, vrátane nejakej zdravotnej situácie samozrejme. Takže uchopme to, lebo Boh takýto je. A celý čas na púšti sa mohol starať o Izrael, staral sa o Izrael, uzdravoval ich, sú tam iné situácie, napríklad poštípanie hadom a podobne. A vždy sa Boh zjavuje ako ten, ktorý zaopatruje a uzdravuje, lebo hneď na to je aj to, že Izraelci samozrejme začnú reptať, že nemajú chleba a Boh im hovorí, bude vám pršať chlieb z neba, čo je zaujímavé. To bola tzv. Tá manna, alebo to je od slova manhu, že čo je to. Izraelci na to pozerali, čo je to. Odtiaľ je to slovičko manna a Boh sa o nich staral. A veľmi zaujímavé je, že Boh neskôr hovorí, že zobereš tejto many a zanesieš do svätyne, dáš to dokonca do truhly zmluvy. A prečo?
Lebo truhla zmluvy to už reprezentuje to, že už je to vlastne ako keby možno aj srdce človeka, lebo viete, aj stánok bol predobraz jednak Syna Božieho, ľudského tela, nášho tela. A v duchu sú uložené niektoré veci. A tam mala byť aj manna. A manna reprezentuje to, že máme mať vždy na pamäti, že Boh sa o nás stará. Aj na púšti, aby sme sa rozpamätali na to, aby sme neboli v strachu, v reptaní, ale musíme to mať v duchu, že proste Boh sa o nás stará. A pozrite sa, aký je odpor na to, keď sa začne hovoriť o požehnaní, o tom, že proste Boh naplňa naše potreby, že mať dostatok, hojnosť, aký je proti tomu odpor, lebo diabol robí všetko preto, aby sa to nedostalo do ducha človeka, aby človek nebol o tom presvedčený, že Boh sa o ňo stará. A aj to je jeden z dôvodov, prečo veľa ľudí, aj tých, ktorí veria Boha, nemajú požehnanie, lebo nepustia to do svojho ducha, neuložia to do svojho ducha. Potom vidíme, že prichádza Izrael do situácie zase, že nemá čo piť pre istotu a Boh hovorí Mojžišovi, zober palicu, udri na tú skalu a vyjdú vody zo skaly, lebo tam boli ľudia, ktorí reptali. Boli tam ľudia, ktorí dokonca, ako je napísané, že pokúšali Krista, pokúšali Boha, lebo tou skalou bol Kristus a z tej skaly vyšla neskôr voda, lebo Boh je vždy pripravený nám dať chlieb, vodu, všetky potreby, aby sme mali naplnené. Len veľakrát my to nevidíme a preto začneme reptať, čomrať, ale viera je tá, ktorá otvorí skalu, ktorá nám dá zaopatrenie. A oni pokúšali, že je Boh s nami, není Boh s nami, ako to celé je. A tam je taký zápis, že pokúšali Hospodina tým, že je Boh s nami alebo není s nami. Každému chcem povedať, že určite Boh je s nami. A dnešné čítanie alebo dnešnú pasáž zakončíme tým, že prišiel na Izrael Amalech. Je to jedna duchovná sila, Amalech reprezentuje duchovnú silu, že hneď ako sa človek dostáva von z nejakej situácie, príde Amalech, takzvaná chudoba, chce nám zobrať to, čo sme už získali. Viete, že Izraelci mali zlato, získali to z Egypta, dokonca to dostali, dali im to. A príde Amalech, chce to zobrať a vtedy máme jedinú možnosť a síce pozdvihnúť svoje ruky. Nemôžeme ostať taký ležérny, nemôžeme to padnúť do toho, že už sa to nepodarí. Treba zdvihnúť ruky stále, lebo keď mali ruky zdvihnuté, tak premáhali. A keď mali ruky dole, tak sa to nedarilo. A treba bojovať aj dole v údolí, v každodennom živote, ako bojoval Jozua, aj na tej duchovnej úrovni, na modlitbe, ako bol Mojžiš hore na vrchu a dokonca mu podopierali svoje ruky. Takže aj my sa podopierajme navzájom a snažme sa o to, aby proste sme víťazili, aby náš život sa na púšti nezastavil, ale došli sme do zasľúbenej zeme. Takže choďme aj my vierou, nerepcime a dosiahnime ďalšie víťazstva. Tešíme sa, že ste si vypočuli ďalšiu časť Biblie za rok. Sledujte nás na našich sociálnych sieťach a počúvajte nás na našich podcastoch.